Svätý Jozef, pre moje mnohé previnenia, ktorých som sa dopustil, nezaslúžim si stáť pred tvárou Najvyššieho, ale keď Ty budeš stáť pri mne, pre Tvoje puto lásky k môjmu sudcovi nebudem vo večnosti zatratený. Verím, že Ježiš ma neodsúdi, že dosiahnem u Neho milosrdenstvo, keď Ty budeš za mňa orodovať. Preto si ťa volím po preblahoslavenej Božej rodičke za ochrancu a orodovníka u Boha. Tebe venujem všetky nasledujúce dni života a sľubujem, že ťa budem po všetky dni života ctiť a prosiť o pomoc. Prosím ťa, príjmi ma medzi svojich chránencov pre lásku, ktorú si preukazoval Márii a Ježišovi. Prosím ťa, chráň ma, kým žijem, drž nado mnou ochranu ruku a nedovoľ, aby ma nejaký hriech znova otrhol od Boha. Stoj pri mne aj v poslednej chvíli, aby som po skončení svojho pozemského života mohol chváliť Boha vo večnosti. Amen.